Mať či nemať starejšieho? To je otázka. Domov koš na každú svadbu. Áno. Sa rozvediem a druhýkrát si ho zavolám. Perfektne. Maximálne. Pecka. Na jednotku. Super, najlepšie. Odporúčame fakt. Top, strop, Za mňa super. najlepšie na svete. Ja, Môže byť. nehľadajte nič iné. Bolo to všetko super, každý chválil, my sme spokojní, paradička. Lepšie sme si nemohli vybrať. Dokonale, odporúčame. Všetko úžasne dopadlo. Tešíme sa, že sme si Miška vybrali. Záchrana na svadbe. Výborné. Svadba bola úžasná a s Miškom túto úplne geniálna. Robí najlepšiu zábavu. Kto nemá starejšieho, neváhať a zobrať si Miška do Monkoša. Aby tu nebol Miško, tak by to bol veľký jeden chaos. Najlepšie investované peniaze. Moje hodnotenie od 0 do 10? 11. 20 z 10. My sme Ak vybrali... nie 200. 15. 1000. 20. 100 000. Porúčate teda starejšieho na svadbách? 100% áno, určite. 1 000 000%. Na 1 000 000%.